Pri práci s týmito kartami je to o tom, aby si človek hľadal spojenie s jednotlivými živlami. Nie sú to karty bežné, ku ktorým je v balíčku popis, takže ak by ste hľadali v tej knižočke, kde je táto konkrétna karta popísaná, tak tam nič nenájdete, pretože odpovede na to, na čo sa pýtate, máte v sebe. Tieto karty sú ako keby podporná energia v čase a zároveň môžu byť použité aj ako karty kontemplatívne, pretože nutia človeka spomaliť, dokonca až zastaviť sa a hľadať si v tej spleti tých obrazov možno práve tie najmenšie, ktoré sa mi prihovárajú, alebo nejaký symbol, alebo nejakú farbu. Je to vždy na vás. Zároveň by som tu v krátkosti rada zmienila nejaké skúsenosti, ktoré už s prácou s týmito kartami mám. Nielen individuálne, ale aj skupinové. Veľmi sa hodia napríklad na rôzne zoznamovanie v skupinách, kde sa ľudia ešte nepoznajú, práve kvôli tomu, že tie obrazy nie sú štandardné. A ľudia teda nemajú tendenciu utekať do nejakých pós a do nejakých fráz, pretože môžu popisovať iba reálne to, čo tam naozaj vidia. A zrazu tí ostatní okolo dostanú informáciu o ich vnútre. Sú vhodné pre skupinky, kde bolo vidieť, ako sa tá skupinová dynamika mení počas práce s týmito kartami a ľudia mali potrebu ísť naozaj do hĺbky. Niektorí dokonca napriek tomu, že pracovali v skupine s ľuďmi, ktorých dovtedy nikdy nevideli, otvárali hlboké témy a boli pre tých ľudí ozdravné. Zároveň v skupinách tá skupinová dynamika viedla ľudí k tvoreniu komunity, k spájaniu sa, k prepájaniu sa a nedialo sa to, že človek sa ako keby schovával do tej svojej ulitky. Takže ľudia vychádzali z seba a mali potrebu sa spájať aj s inými ľuďmi. Dajú sa použiť aj pri vzdelávaní, úplne bežne aj v štandardných školách, ktoré máme, pretože nesú k sebe naozaj veľa vrstiev, veľa tvorivostí, slobody. To bolo to, čo som chcela aj veľmi zdôrazniť, pretože sú slobodné, nie sú ničím zväzujúce. A to je tiež jedna z tých častí, ktorá sa nám ľuďom prihovára, pretože každý po tej slobode túžime. Takže sú určené ako na individuálnu prácu, tak aj na skupinovú prácu. Môžu s nimi pracovať už aj deti, dospelí úplne do vysokého veku. Sú určené aj pre psychológov, by som povedala, hlavne vtedy, keď ten klient nemá naozaj kontakt so sebou a so svojím vnútrom, alebo vôbec stratil kľúč k tým svojim vlastným zdrojom. Určené sú pre kaučov, pre rôznych terapeutov, aj arteterapeutov, sociálnych pracovníkov, jednoducho všade tam, kde ľudia pracujú s ľuďmi. Prostredníctvom týchto obrazov môžu ľudia znovu nájsť tú cestu k sebe a k tým zdrojom, ktoré v sebe majú. Vedia ich na tej ceste tieto karty podporiť. Verím, že si nájdu ľudí a cestu práve k tým ľuďom, ktorí ich potrebujú.